7-krát odchádzali slovenskí hokejisti zo zimných olympijských hier bez medaily. V Pekingu 2022, kam museli postúpiť cez kvalifikáciu, to malo papierovo dopadnúť rovnako. Mladý tým však prekvapil. Samozrejme všetci radi pozerajú na výsledky a tú prácu, ktorá sa robila, my som povedal 4 roky, 4,5 roka, tak tu až tak vidno nebolo a na začiatku sme mali nejakých pochybovačov a tí, čo tomu neverili a spochybňovali to, ale myslím si, že dneska je jasné, že tá cesta bola správna. Na čo povieme ešte, chalani? My nebudeme ticho. Gól! Juraj Slafkovský, najmladší strelec slovenskej olympijskej hokejovej histórie. Vyhrávame nad Fínskom 1-0, ale čo to tam rozputala naša štvrtá lajna? Opäť prehrávame o 3 góly. Napriek tomu fínska strela. Prehrávame o 4 góly. Krásna krížna prihrávka. Tak to bolo vyšachovanie našich. A prehrávame 0-1. Joachim Nordström otvára skóre v čase 11:22. Nemec ešte Slafkovský, jeho tretí olympijský gól. Predsa len prichádza zásah aj na našej strane. Prihrávka na opačnú stranu, Hrivik strieľa, ešte Čerešňák stihne puk pásme, Plachta je na opačnej, vzdialenejšej trestnej lavici, gól! Gól! 3-0! Michal Krištof! Fantastický úsek pre náš tým! Takáč posúva do stredného pásma, Marek Hrivik, náš kapitán, 4-0. Paťo nás podržal, my jeho, takže bolo to dnes super. Som rád a to dôležitejšie to bolo, že sme dokázali postúpiť. Vlastne ďakujem tomu. Boj o štvrťfinále Slovensko vyhralo nad Nemeckom s Triborným z Pjončangu 4-0. Na postup do semifinále však náš tým potreboval zdolať víťaza A skupiny Spojené štáty americké. Hokejový pán Božko si sa rozhodol, že nám to dá 40 sekúnd do konca a proste padlo to tam. Keď sa vám míňajú už posledné sekundy nádeje, Marek Hrivik ju skriesil v poslednej minúte stretnutia, vyrovnal na 2-2. Slovensko je po druhý raz v histórii v olympijskom semifinále. Bušili do tých Fínov a bohužiaľ neúspešne. Je rozhodnuté, Fíni si zahrajú o zlato. Bolo to dneska súdené, ale ďalší zápas máme druhú šancu to napraviť. Zbavil sa dvojice Švédov. Skúsil to takto, dáme gól! Gól, gól, gól! Juro Slafkovský! Legenda vybojoval puk, Takáčová! Gól! Využitá presilovka, konečne v Pekingu! Dvojgólové vedenie na Švédsko! 100 sekúnd pred koncom Cehlárik má pred sebou. Možný Slafkovského gól! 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 Slafkovský 3-0. Regentovi bude odmenou olympijský gól. Zaslúžil si ho. A aj olympijská medaila. Toto už nemôžeme prehrať.
Slováci sú veľmi dobrí fanúšikovia, hlavne keď sa darí. Takže to všetci užili. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na Slovensku. Ty si... Čas čakania hokejovej krajiny sa naplnil až v ďalekej Číne. Slovensko poprvý raz v histórii získalo olympijskú medailu v kolektívnom športe. Privítanie doma bolo dôkazom, že aj nová generácia hráčov nás dokáže hokejom natknúť aj spájať.